táto konferencia musí začať intenzívnu odbornú diskusiu o zásadnej zmene agrárnej politiky na Slovensku. Flexibilita spoločnej poľnohospodárskej politiky Európskej únie nám môže pomôcť naplniť naše národné záujmy a ciele. Agrárna krajina Slovensko je veľmi rozdelená, tie podmienky hospodárenia v každom kraji sú iné. A je treba povedať, že táto oblasť je jedna z tých, kde sa hospodári ťažšie, samozrejme a našťastie nejakým spôsobom sa to darilo alebo darí kompenzovať, ale zároveň netreba zabrať na jednu vec. Ak chceme tu mať úspešné poľnohospodárstvo, už najvyšší čas, keď to nie je pozde, začať nejakou tou reformou. A tá reforma v každom prípade nemá smerovať k samotnej výrobe. Ako efektivita výroby, to dodáva bežný trh, dneska sú firmy, kde tá efektivita je maximálna. Ale predovšetkým, a to stále všade, bez ohľadu na región, hovorím, my dokážeme zreformovať poľnohospodárstvo jedine vtedy, keď si uvedomíme, že cieľom alebo cestou je vertikálna integrácia. Slovensko je vidiecká krajina. Ja si myslím, že všetkým by nám malo záležať na tom, aby sme udržali ľudí na vidieku a aby sme vytvorili podmienky, aby tí ľudia na tom našom vidieku aj zostali. Je pred nami diskusia o ďalšom programovacom období, o spoločnej poľnohospodárskej politike. Ja vás chcem aj z tohto miesta vyzvať, aby ste boli aktívni a aby sme do tej diskusie aktívne vstúpili a tie naše pripomienky, tie naše výhrady, aby sme ich dávali komisii. Ten termín je do 2. mája, aby to nebolo tak, že máme síce výhrady, ale o nás nikto nevie. Keď si zoberieme porovnanie, také rýchle porovnanie 2014-2015, tak zistíme, že pribudlo ďalších 8 okresov a posunuli sa okresy do vyšších startových pásov. Tu je len na také porovnanie, vybrali sme okresy, ktoré majú prevahu v ANC oblastiach a ich hospodársky výsledok priemerný, prepočítaný na hektár poľnohospodárskej pôdy, tak si môžete všimnúť, že Trenčín, Žilina, Banská Bystrica, Prešov v 2014 hospodársky výsledok minus 12 eur, v 2015 zhoršenie hospodárskeho výsledku na minus 74 eur na hektár poľnohospodárskej pôdy. V oblasti, ktoré nie sú zahrnuté v ANC oblastiach, sú to okresy Bratislava, Trnava, Nitra, Košice. Priemerný hospodársky výsledok v 14. 52 eur, v 15. zvýšenie hospodárskeho výsledku, to je zisk, pochopiteľne 94 eur. Čo sa týka na také názorné zdokumentovanie tohoto stavu, hlavne v oblasti, kde je silná živočíšna výroba, napríklad Liptov, Turiec, tak vidíme, že tá farba je tam najtmavšia, to znamená, že tam sa zaznamenali najväčšie straty. Takže to je, myslím, že dobrý pohľad, ako jednoducho sa zmenili hospodárske výsledky, keď si pozrieme ešte raz v 2014, ako sa zmenila mapa Slovenska z pohľadu hospodárskych výsledkov. A je to samozrejme, treba vnímať, že aj vďaka tomu, že ten úbytok zdrojov sa podpísal jednoznačne pod výsledky hospodárenia. Čo sa týka rozpočtu na programové obdobie, treba povedať, že ten rozpočet bol znížený v porovnaní s predchádzajúcim programovým obdobím o 185 miliónov. V predchádzajúcom programovom období boli LFAčky podporené čiastkou 167 miliónov eur. Na toto programovacie obdobie je plánovaný objem iba 482 miliónov eur. Takže ten rozdiel 180 miliónov je značne veľký a vlastne preto aj tie vyrovnácie príspevky sú potom nižšie. A hlavne preto sú nižšie. Z tejto konferencie chceme odchádzať s veľkým množstvom informácií, ktoré pretavíme do ďalších rokovaní, či už v rámci interného prostredia alebo externého prostredia. A určite je potrebné nájsť riešenie nielen pre ANC oblasti. Rozšířuje se nám ta oblast nebo ta plocha té podporované plochy, to znamená, že musíme vzít potaz nárůst 800 000 možných nově podporovatelných hektarů.
to znamená, že i ten rozpočet tohle samozřejmě na to musí nějakým způsobem reagovat. Čímž mířím na to, že ani v České republice nedojde pravděpodobně k tomu, že bychom byli schopni kompenzovat tu újmu ze 100%. A jedním z nástrojů, kterým se to snažíme řešit, jsou právě obě zmíněné diferenciace, které umožní v těch nejvíce znevýhodněných oblastech se dostávat na tu úroveň té 100% platby. My ako hospodári v horských oblastiach nám sa nepáči, alebo zdá sa nám to také trošku alibistické, keď sa počítali újmy v rámci jednotlivých systémov a počítali sa tie agregátne systémy BKA, že sa nikto nezaoberal tým, ako sa tieto systémy napočítavajú v horských oblastiach. My hospodárime na morskej výške nad 600 metrov. Máme svahovitosť, máme skeletovité pôdy, máme ilovité pôdy, máme zlé pH a stále sa musíme uspokojiť s rozdielom sadzieb medzi horskými oblastiami a znevýhodnenými oblastiami 30 eur. Priemer znevýhodnenie je možno niekde 60, ale horské oblasti majú 90. Ja by som poprosil, aby aj toto bolo zohľadnené. My sa nemôžeme rozoberať len zájemcečkami. My sa musíme zaoberať aj s pahorkatinami, aj s rovinami. Prečo? Lebo my dneska máme v extenzívnych oblastiach dve roviny podnikateľov. A pán inžinier Mačík to presne ukázal na Turci a ukázal to na Lichtove. Kde v extenzívnej oblasti sa intenzívne hospodári cez rastlinnú a živočíšnu výrobu, tak tam degres 14-15 mal najväčší dopad. Čo z toho signalizuje? Že kto netvorí pridanú hodnotu, ten je na tom najlepšie, a kto tvorí pridanú hodnotu cez poľnohospodárskú výrobu, ten je na tom najhoršie. A myslím, že tá suma, ktorá tu bola prezentovaná prednášajúcimi, nie je taká vysoká, aby nevedel ministerstvo nám pomôcť tým, ktorým naozaj poctivo hospodárime. A ja si myslím, že v ANC oblastiach, hlavne tých podnikov, ktoré boli prezentované s tými stratami, je nás veľká väčšina a každý sa snažíme robiť skutočne tú živočíšnu výrobu v tých oblastiach, pretože sme predurčení na to pre Boha. V súčasných slovenských podmienkách, alebo našich podmienkách ANCčkových, aj keď my máme niečo hačky, väčšinou sme v očke, dovolím si tvrdiť, že možno máme horšie pôdy ako niekde v H4, alebo teda v H3, horšie prístupné svahovité, to je prejem. Proste tá produkcia nikdy nevráti to, čo my dáme. Bez dotácie, ako to bolo tiež povedané, neexistujeme, nemôžeme byť. Jeden návrh, že keď v Českej republike majú 5 horských oblastí, či aj Slovenská republika neuvažuje o tom, aby sme ešte pridali jednu oblasť, pretože ja tak aj trochu na odľahčenie hovorím, že kde iní končia, my ani nezačíname. Hospodárime v nadmorskej výške od 900 do 1400 metrov nad morom. Držím vám palce. Osobne som skeptický, čo sa týka tej obálky menovanej 189 miliónov a teda držím vedeniu SPPK ako aj pracovníkom PPAčky, aby to vyjednali. Bezpredpokladne to nepôjde. Ako hovoril pán Urmínsky, oni tiež majú nejaký efekt, na niečo slúžia. Ale zároveň môže byť noslivé také atraktívne a atraktívnosť neprojektových podpor by vedela možno nahradiť tú kvázi stratenú produkciu po tej reforme, podporu produkcie po tej reforme v roku 2003. Takže musíme naozaj naštartovať tú celospoločenskú diskusiu a naozaj hovoriť o veciach, ktoré sa nás týkajú.